Druhá téma dnešného večera bude z medicínskeho súdka. Alexandra Gál-Kovalčíková z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave nám porozpráva, čo sú to vlastne tie neutrofily a ako chránia naše telo a aká je konkrétne ich úloha pri obličkových ochoreniach. Takže nech sa páči, Alexandra, ďakujeme. Ďakujem pekne za slovo, dúfam, že ma je počuť. Takže teraz prejdeme trošku fakt do iného súdka, ako bolo v úvodnej prednáške povedané, a povieme si niečo o bunkách vrodenej imunity, tzv. Neutrofiloch a ich potenciálnej úlohe práve pri obličkových chorobách. Na úvod trošku teórie o obličkách. Ako iste viete, obličky sú veľmi dôležitým orgánom v organizme a nápadne pripomínajú svojim tvarom fazulu. V organizme plnia niekoľko dôležitých funkcií, ako každý vie, podieľajú sa na produkcii moču a teda prebieha v nich filtrácia vody a odpadových látok. Čím sa podieľajú na udržaní stálosti vnútorného prostredia, čiže na udržovaní homeostázy organizmu. A v neposlednom rade tu prebieha syntéza mnohých dôležitých molekúl, akými sú napríklad eritropoietin, ktorý v našich kostiach, konkrétne v kostnej dreni, stimuluje krvotvorbu, čiže tvorbu červených krviniek. Ďalej je to napríklad renín, ktorý sa spolu s angiotenzínom, čo je ďalší hormón, podieľa na regulácii krvného tlaku. A v neposlednom rade je to tvorba aktívnej formy vitamínu D3, alebo tzv. Kalcitriolu, ktorý sa podieľa na udržávaní našich zdravých kostí. Čo však, ak naše obličky nefungujú správne? Pri poškodení obličiek z akýchkoľvek príčin, či už ide o akutné alebo chronické poškodenie, obličky strácajú schopnosť plniť predtým menované funkcie, čo vedie k tomu, že sa nám v organizme akumulujú odpadové látky, ku ktorým patrí kreatinín a možno známa močovina. A tieto akumulované látky môžeme detekovať v krvi. Takými typickými príkladmi akutného poškodenia obličiek je napríklad predávkovanie sa analgetikami a tak akutné zlyhanie obličiek odhalíme veľmi rýchlo, keďže sa vyvíja v priebehu niekoľkých hodín alebo dní. A takým typickým prejavom je teda zadržiavanie vody v organizme a vznik opuchov, najmä dolných končatín. Čo sa týka chronického zlyhania obličiek, to sa rozvíja v priebehu niekoľkých mesiacov, mnohokrát aj rokov, a pacienti v prvotných štádiách mnohokrát ani netušia, že sa u nich takéto poškodenie rozvíja. Žijú s tým teda niekoľko mesiacov až rokov. Práve tieto akumulované odpadové látky, kreatinín a močovina, slúžia v klinickej praxi, teda na detekciu obličkového poškodenia a na hodnotenie obličkových funkcií. Sú to relatívne spoľahlivé ukazovatele obličkových funkcií, majú však jednu nevýhodu. A to je fakt, že k ich nárastu v krvi u človeka dochádza až vo chvíli, keď ich funkcia, teda glomerulárna filtrácia, klesne takmer o polovicu. Potvrdzujú to aj fakty o tom, že človek, ktorý má napríklad polycystické obličky, ktorému teda odchádzajú mu obidve, neplnia si svoju funkciu, po transplantácii už len jednej obličky dokáže prežiť takmer plnohodnotný život. Práve tento fakt tohto oneskoreného vzostupu kreatinínu a močoviny znemožňuje skorú diagnostiku. Ako som spomínala, pacienti s chronickým renálnym zlyhaním v tých prvotných štádiách prežívajú mesiace a roky, ani nevedia o tom, že sa u nich nejaké zlyhanie rozvíja. A to zhoršuje ich prognózu. Zvyšuje sa riziko toho, že sa ochorenie rozvinie až do koncového štádia a budú nútení podstupovať pravidelnú dialýzu alebo nebodaj podstúpiť transplantáciu obličiek. Práve z týchto dôvodov sa mnohé vedecké týmy, aj vrátane toho nášho, zaoberá hľadaním nejakých skorších biomolekúl alebo markerov, ktoré by umožnili detekovať poškodenie obličiek ešte pred samotným zhoršením funkcie obličiek a tak zlepšili prognózu pacientov. A súčasne nám povedali niečo o tom, čo sa v tých obličkách pri tom poškodení deje. A doposiaľ bolo popísaných niekoľko desiatok takýchto potenciálnych molekúl a jednou z týchto molekúl, ktoré sa venujeme aj my na našom ústave, je práve extracelulárna DNA.
čo to tá DNA extracelulárna je. Ako iste viete, DNA sa nachádza v bunke, a to v jadre, ktoré je takou riadiacou jednotkou bunky, a v mitochondriách, ktoré sú takou akousi továrňou na výrobu energie. Keď je táto bunka však podstupí bunkovú smrť, keďže každá bunka má svoju životnosť, dochádza k uvoľneniu tejto DNA z jadra a z mitochondrií do mimobunkového priestoru. A takáto DNA v tomto mimobunkovom priestore sa už nazýva voľná alebo extracelulárna DNA. Takáto extracelulárna DNA je detekovateľná u každého jedného z nás, aj u zdravých ľudí, a je detekovateľná v rôznych telových tekutinách, vrátane krvi, moču, slín, spermií a podobne. A v cirkulácii a v moči pochádza prevážne z krvných elementov. Problém však nastáva v momente, keď z určitých príčin dochádza pri rôznych patologických stavoch k uvoľňovaniu veľkého množstva tejto DNA do extracelulárneho priestoru a telo ju nie je schopné dostatočne rýchlo odbúrať. Vtedy táto DNA uvoľnená z jadra a z mitochondrií, napriek tomu, že je nášmu imunitnému systému vlastná, a teda nášmu organizmu vlastná, je rozpoznávaná bunkami imunitného systému. A to je spôsobené hlavne tým, že jednotlivé zložky DNA, najmä teda mitochondriálne DNA, obsahujú niektoré motívy, ktoré našim bunkám imunitného systému pripomínajú baktérie. To je zapríčinené hlavne tým, že mitochondrie, možno ako viete, počas evolúcie vznikali práve endosymbiózu z baktérií. To vedie k tomu, že táto DNA uvoľnenia aj z našich vlastných buniek aktivuje bunky imunitného systému. A práve úloha imunitného systému a vrodenej imunity sa dostáva do pozornosti mnohých vedeckých tímov a bola poukázaná úloha buniek vrodenej imunity, teda najmä neutrofilov pri rôznych patologických stavoch, vrátane teda obličkových chorôb. Toto je taký obrázok, ktorý vám znázorňuje, aký taký neutrofil vyzerá. Hovoríme mu aj polymorfonukleár. Je to spôsobené tým, že má takéto veľké členité jadro. Neutrofil pri styku s patogénom akoukoľvek baktériou alebo inou cudzorodou časticou je schopný rôznymi mechanizmami bojovať proti týmto patogénom. Vo svojej cytoplazme obsahuje granule, v ktorých má uskladnené také látky, nazývané antimikrobiálne proteíny, ktorých uvoľnením pri degranulácii eliminuje alebo deštruuje tieto patogény. Iným efektorovým mechanizmom je napríklad uvoľňovanie takých signalizačných látok alebo cytokínov, ktorí fungujú ako také signalizátory pre privolanie iných buniek imunity. A takým novopopísaným mechanizmom, akým neutrofily sú schopní bojovať proti rôznym patogénom, je práve uvoľňovanie netov v procese netózy. Čo to tá netóza je? Netóza je taký, nazvala by som to kamikadze útokom, keď sa neutrofil stretne buď to s nejakou uvoľnenou extracelulárnou DNA, hoci aj telu vlastnou, alebo nejakou baktériou, snaží sa túto baktériu eliminovať tým, že vystrelí svoju vlastnú DNA z jadra a z mitochondrií s cieľom zachytiť tento patogén a eliminovať ho alebo deštruovať. Tieto pasce alebo tzv. Neutrofilové extracelulárne siete budeme ďalej nazývať netmi, skrátene, okrem vláken DNA obsahujú práve aj tie antimikrobiálne proteíny, ktoré sú za normálnych okolností uskladnené v cytoplazme v granulách. Pri tomto procese netózy však dochádza k uvoľneniu týchto antimikrobiálnych proteínov aj DNA. A tieto pasce si predstavte ako také rybárske siete, ktoré slúžia teda na zachytávanie patogénov. Práve úloha extracelulárnej DNA a netov bola popísaná pri rôznych ochoreniach, pri rôznych patologických stavoch, či už ide o rôzne autoimunitné ochorenia, vrátanie napríklad reumatoidnej artritídy alebo ľudovo nazývanej reumy.
rôzne gastrointestinálne zápalové ochorenia, aké sú typické Crohnova choroba alebo ulcerózna kolitída, ktoré trápia mnoho pacientov. A v neposlednom rade sú to kardiovaskulárne či obličkové choroby. Jednotlivé zložky NETO, vrátane extracelulárnej DNA, ako som už spomínala v úvode, môžu byť detekované v rôznych telových tekutinách, či je to už moč, alebo teda krv alebo plazma. Doposiaľ sa však nejak hlbšie žiadna štúdia nezaoberala úlohou NETO a tvorbou teda týchto neutrofilových extracelulárnych pastí práve pri infekciách močových ciest. A prečo práve tieto infekcie? Sú to jedné z najčastejších infekcií, ktoré sa medzi ľuďmi v populácii vyskytujú. A vo všeobecnosti môžeme povedať, že postihujú vo výraznej miere častejšie ženy ako mužov. Je to spojené práve s anatomickými rozdielmi práve medzi ženami a mužmi. Je to hlavne teda kratšou močovou rúrou alebo kratšou vzdialenosťou práve močovej rúry od análneho otvoru, kedy hrozí kontaminácia práve baktérií z análneho otvoru. A takmer teda 50% žien prekoná aspoň jednu epizódu týchto infekcií počas svojho života, pričom až takmer 1/3 týchto žien následne trpí opakovanými alebo rekurentnými infekciami močových ciest. Veľmi obdobne je to aj v detskej populácii. V detskej populácii predstavujú infekcie močových ciest druhé najčastejšie bakteriálne infekcie, hneď po respiračných infekciách. A napriek tomu, že majú relatívne nízku úmrtnosť, predstavujú druhú najčastejšiu príčinu sepsy, alebo inak povedané ľudovo otravy krvi. Čiže môžu sa tieto deti dostať do relatívne ťažkého stavu a najmä opakované infekty môžu u detí postupne vekom zvyšovať riziko vzniku renálneho jazvenia, keďže v obličkách po vyhojení tohto zápalu ostane teda po každej infekcii jazva. Predstavte si to, ako keby sa porežete a na koži vám vždy ostane nejaká jazva, ktorá vám úplne nezmizne. A takáto zjazvovateľná oblička už nie je schopná dostatočne plniť svoje funkcie. Ako sa v súčasnosti diagnostikujú infekcie močových ciest? Pacienti prichádzajú k svojim obvodným lekárom s tým, že majú typické vysoké horúčky, majú dyzurické ťažkosti, teda ťažkosti pri močení, časté močenie alebo bolesti v oblasti chrbta. Keď prídete k lekárovi s týmito klinickými prejavmi, určite vám odoberie vzorku krvi a moču. V krvi vám dá určite vyšetriť nejakú zápalovú aktivitu alebo, ako určite všetci poznáte, ľudovo povedané CRPčko. A vzorku moču pošlo do laboratória na detekciu prítomnosti bielých krviniek alebo leukocytov a prítomnosť hlavne baktérií. Tieto diagnostické kritériá sú zase raz spoľahlivé, avšak môžu sa u niektorých pacientov vyskytovať izolovanie. To znamená, že môžu sa vyskytnúť ľudia, ktorí nemajú nejaké klinické prejavy, nemajú horúčky a napriek tomu pri náhodnej preventívnej prehliadke lekár zistí, že majú prítomné baktérie v moči a takémuto stavu sa hovorí napríklad asymptomatická bakteriúria. Navyše ani jedno z týchto diagnostických kritérií nejako bližšie nepopisuje ten patomechanizmus, ktorý v močových cestách prebieha. Preto sme sa v podstate v našej štúdii rozhodli zamerať práve na infekcie močových ciest a práve na detskú populáciu, keďže je to veľmi častá infekcia aj medzi deťmi. A v našej štúdii sa nám podarilo zozbierať práve vzorky krvi a moču od takmer 100 detí s infekciou močových ciest, ktorí splňali diagnostické kritériá, ktoré som už menovala, teda prítomnosť febrily, čiže horúčky na 38 stupňov, mali vysokú zápalovú aktivitu, teda mali zvýšené CRPčko. A v moči mali prítomné leukocyty a baktérie. Samozrejme, k týmto leukocytom zaradzujeme aj neutrofily. A na to, aby sme tieto vzorky mali s čím porovnať, sme zozbierali vzorky aj od 51 zdravých detí.
Následne sme v týchto vzorkách sledovali už skôr spomínané markery netózy, alebo teda ukazovatele netózy, ku ktorým patrí práve extracelulárna DNA a jednotlivé antimikrobiálne proteíny, teda, ktoré sú prítomne v neutrofiloch v granuliach, ku ktorým patrí napríklad myeloperoxidáza alebo katelicidín. Tieto grafy možno vyzerajú trošku hrôzostrašne, ale dôležitá informácia z tohto je, že u detí, ktoré mali infekciu močových ciest, sme zistili vyššie koncentrácie práve extracelulárnej DNA, ktorý nám slúžil ako taký prvý ukazovateľ toho, či u tých detí prebieha netóza alebo nie. Potvrdili sme teda, že táto DNA ako prvý biomarker je u týchto detí prítomná a okrem toho sme chceli zistiť, odkiaľ tá DNA pochádza. Či pochádza z jadra alebo z mitochondrií. Poukázali sme teda na to, že aj jadrová, teda nukleárna, aj mitochondriálna DNA je v tomto prípade vyššia u detí práve s infekciou močových ciest v porovnaní so zdravými deťurencami. Ďalej sme sa pozreli na ďalšie dva markery netózy, ku ktorým sme zaradzovali už spomínaný antimikrobiálny peptid myeloperoxidázu, aj katelicidín a oba tieto ukazovatele boli práve u detí s infekciou močových ciest vyššie v porovnaní s zdravými deťmi. Prejdeme trošku ku komplikovanejším grafom, ale takou výstupnou informáciou dôležitou z tohto je, že sme chceli zistiť nejaký vzájomný vzťah medzi týmito tromi ukazovateľmi a teda či existuje nejaká korelácia medzi týmito tromi biomarkermi. A potvrdili sme to, že ak stúpa jeden biomarker, to znamená napríklad extracelulárna DNA, stúpal nám u týchto detí aj ďalší biomarker, ktorým je napríklad myeloperoxidáza, ale aj katelicidín. Čo nám potvrdzuje to, že tieto tri biomarkery majú spoločný pôvod, teda pravdepodobne v neutrofiloch. Okrem toho sme pôvod týchto biomarkerov v neutrofiloch poukázali aj akousi koreláciou s počtom leukocitov u týchto detí v moči. To znamená, že čím viacej leukocitov pri infekciách močových ciest u týchto našich pacientov preniklo do moču, tým bola väčšia pravdepodobnosť, že medzi týmito leukocitmi budú práve neutrofily, ktoré budú netovať s cieľom usmrtiť baktériu, ktorá túto infekciu vyvolala. Okrem tejto klinickej štúdie sme uskutočnili aj zvierací experiment a chceli sme zistiť, či tá netóza pri infekcii močových ciest je škodlivá alebo naopak prospešná. Tento experiment sme uskutočnili na takom bežnom type myšiek našich laboratórnych, ktoré nemajú nejaké imunitné pozorhodnosti. A okrem toho sme použili aj myšky, ktoré majú nefunkčný jeden dôležitý enzym, bez ktorého neutrofily nie sú schopné uvoľňovať tieto extracelulárne pase alebo nety. To znamená, že tieto myšky majú zníženú schopnosť tvoriť nety. Týmto myškám sme priamo do močového mechúra aplikovali baktérie s cieľom indukovať práve zápal močových ciest. A bol to teda akutný model, chceli sme napodobniť akutný priebeh infekcií močových ciest u ľudí. Čiže po 24 hodinách sme sa pozreli na počty baktérií v močovom mechúre aj v obličkách a zistili sme zaujímavú vec, že zvieratka, ktoré neboli schopné tvoriť nety v dostatočnej miere, mali vyššie koncentrácie baktérií aj v močovom mechúre aj v obličkách, čo nám poukazuje na to, že tieto nety sú pri akutných infekciách veľmi dôležité na elimináciu a deštrukciu týchto patogénov vyvolávajúcich práve infekcie močových ciest. Čo sme na začiatku tejto štúdie očakávali? Mysleli sme si, že práve neutrofily uvoľňovaním týchto antimikrobiálnych proteínov, ktoré deštruujú patogén, môžu svojim účinkom poškodzovať aj okolité tkanivo a tým prispievať k zhoršeniu infekcie a teda zhoršeniu celkového klinického stavu. A predpokladali sme, že ak zabraníme myškám tvoriť nety alebo ich nejako inak eliminujeme,
zlepšíme tento stav tým, že zabraníme bunkám imunitného systému ďalej reagovať na túto infekciu. Opak je však pravdou. Zistili sme, že netóza je pri týchto akútnych štádiách, teda pri týchto prvotných štádiách infekcií močových ciest, veľmi dôležitá. A v podstate sme nepotvrdili našu hypotézu tým, že sme predpokladali, že zvieratka, ktoré nebudú schopné tvorby extracelulárnych pascí, budú na tom lepšie. A nepotvrdili sme touto štúdiou nejaký diagnostický potenciál pri tomto akútnom modeli. To však tento diagnostický potenciál úplne nezatracuje, pretože podľa dostupných štúdií je veľmi dôležité to, kedy inhibovať tú netózu. Čiže kedy povedať tomu neutrofilovi, aby netvoril extracelulárne pasce. Či úplne na začiatku infekcie, alebo niekedy uprostred. Práve toto zistenie by mohlo mať práve terapeutický potenciál pri chronických alebo rekurentných infekciách močových ciest, ktoré sú u pacientov veľmi ťažké. Na to sú však potrebné mnohé ďalšie štúdie, ktoré plánujeme asi v dohľadnej dobe zrealizovať. A týmto slajdom by som vám rada poďakovala za pozornosť a zdôraznila, že tieto štúdie možno uskutočňovať práve vďaka spolupráci medzi klinickými a experimentálnymi pracoviskami a samozrejme s grantovou podporou, bez ktorej by to nešlo. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme, Alexandra. Máme aj na teba niekoľko otázok a ja teda ešte pripomeniem, že ešte sa môžete opýtať. Je to sli.do slido a hashtag je vedatur. A jedna zatýka obrázku z Bol raz jeden život a to, že ktoré z toho bol ten neutrofil? Bol tam? Vieme sa tam prekliknúť? Bol tam určite. Bol tam leukocit ako vo všeobecnosti daný ako leukocit, teda ako biela krvinka. Aspoň dúfam. Teraz ste ma zaskočili. Tak sa naň poďme pozrieť. Je tu. Má poplachovú reakciu. Sú to tie červené veci? Nie, sú to tie biele. Tie biele lietajúce. Dobre, tak to je neutrofil, hej? Tak vo všeobecnosti to môžeme nazvať biela krvinka alebo leukocit. Ale inak pripomína ten tvar to jadro troška. Ešte keby, že má dlhšie tie trysky, tak by to aj trafili. Super, ďakujeme. A ďalšia taká smutná otázka, čo sa stalo s myškami? No, je mi to veľmi ľúto, ale bez toho by sme nevedeli odobrať močový mechúr ani obličky, keďže som na začiatku hovorila, že sú životne dôležité orgány, takže bolo nutné ich utratiť. Tak je to smutné, už tu nie sú s nami, ale aspoň to malo nejaký výsledok. Áno, už mi dôležitý. A sú tá extra DNA a tie nety priamo škodlivé, alebo iba ukazujú, že je prítomné čosi iné škodlivé? Na to si v zásade odpovedala. Áno, ono. Samotné nety majú protizápalový, čiže antiinflamačný účinok, ale keď sú uvoľňované v nejak nadmernej miere a telo ich nejak nevie rýchlo odbúrať alebo spracovať, tak môžu samozrejme poškodzovať práve antimikrobiálnymi proteínmi, ale inými zložkami týchto netov aj okolité tkanivo, čím vlastne prispievajú príčine toho primárneho ochorenia a progresii ochorenia. Ako by sa prejavilo, ak by mal človek potlačené nety rovnako ako tie myšky? Určite by bol imunodeficientný, mal by určite náchylnosť veľmi veľkú na infekcie. Akú novú liečbu by ste navrhli pre infekcie močových ciest aj na základe výsledkov vášho výskumu? No, na základe našich výsledkov má inhibícia netózy určite terapeutický potenciál, ale ako som spomínala, nie u akutných pacientov, keď je tá netóza naozaj veľmi dôležitá, ale možno práve u tých chronických pacientov, u ktorých je to opakovanie a dosť nepretržité, takže u nich by tá inhibícia tej netózy mohla byť prospešná. Ale samozrejme nemôžem to nejako uzavrieť bez ďalších nejakých štúdií. Budete v tom pokračovať? Budete to skúmať ďalej? Áno, určite áno. A posledná otázka. Nespomínali ste to, ale má tento výskum aj nejaký dopad na chorobu, ktorá sa ľudovo nazýva DNA? Áno.
veľmi dobrá otázka. Neviem teda, kto ju položil, ale existujú štúdie, ktoré poukazujú na tvorbu netov a teda na úlohu netov práve pri patofyziológii dny, alebo inak povedané urikémie, kedy vlastne je produkované organizme nadmerné množstvo kyseliny močovej, čo môže mať práve aj nejaký genetický background, alebo môže to byť ovplyvnené aj príjmom vysokoproteínovej stravy. A je poukázané vo viacerých štúdiách, že práve tvorba kryštálov kyseliny močovej stimuluje neutrofily k tvorbe netov. A tieto nety boli dokázané aj v kĺboch, kĺbových púzdrach pacientov s dnou. Čiže určite ten proinflamačný efekt tam je aj pri tomto ochorení. A predsa len je tu ešte jedna otázka. Nerozmýšľali ste nad zapojením aj iných imunitných buniek okrem neutrofilov v rámci degradácie baktérií v obličkách? Bolo by to možno zaujímavé, ale je to príliš veľa na jeden výskum naraz, čiže je dobré nejako postupne fokusovať sa len na jednu vec a radšej viacej dopodrobna. Ďakujeme veľmi pekne, Alexandra.